Milí priatelia poľovníci, dnes si predstavíme vábničku Rujná jelenica z edície Foxline. Je to vábnička, ktorá bola v podstate vyvinutá na základe požiadaviek vás, poľovníkov, praktikov, ktorí chodíte do revíru, a bola vyvinutá v podstate aj v spolupráci s viacerými odborníkmi, jeleniarmi, tak aby spĺňala všetky požiadavky na to, čo táto vábnička spĺňať má. Imituje hlas rujnej jelenice. Veľakrát sa tradovalo, že poľovníci vedia imitovať hlasy jeleňov v ruji tým, že napodobňujú tie rujné jelenie hlasy, ale táto vábnička dokazuje to, že i napodobnenie toho hlasu rujnej jelenice je veľmi účinné. Veľakrát, keď už všetko zlyhá a neviete iným spôsobom vyprovokovať jelenia, aby sa vám ozval, alebo aby sa zdvihol z ležoviska, aby sa vám teda ukázal niekde na okraji húštiny, kde je s nejakou jelenicou zatiahnutý, tak vieme napodobniť tento hlas rujnej jelenice a tie jelene na to veľmi dobre reagujú. Opakujem, niekedy lepšie, ako reagujú na imitáciu hlasu rujného jelenia. Táto vábnička sa skladá z viacerých častí. Je to taký umelohmotný náhubok. Nedoporučujem bez toho náhubku používať, pretože ten jazyček sa môže slinami zalepiť, pošpiniť a nebude vám to fungovať, takže je treba, aby ten náhubok bol v podstate na tom. Je tam tá rezonančná časť, ktorá je na tom opačnom konci, a samozrejme, tak ako to už pri týchto vábničkách, ktoré sa dajú do určitej miery ladiť, alebo teda dá sa ladiť výška toho hlasu, je tu mený krúžok, ktorý si vieme presunúť do tých jednotlivých zárezov a podľa toho si ladíme výšku toho hlasu tej vábničky. Ak chceme imitovať hlas rujnej jelenice, tak budeme mať ten krúžok v tom záreze číslo 2. Keď to rátame od konca tej vábničky, od ústia toho jazyčka, tak na záreze číslo 2 je umiestnená gumička, nasadíme si ten náhubok a vieme imitovať hlas rujnej jelenice. Ten hlas je posadený trošku nižšie. Intenzitu toho hlasu prispôsobuje okolitému. Ak viac fúka, alebo ak sme v takom prostredí, kde ten hlas je rušený, tak tú intenzitu hlasu zvolíme silnejšiu, teda silnejší ten hlas produkujeme. Ak je tam ticho niekde a ten jeleň nie je od nás ďaleko, tak radšej volíme intenzitu hlasu nižšiu a tichšiu. Veľakrát máme jelenia zaľahnutého, nereaguje nám na hlasy, ktorými sa ho snažíme vyprovokovať, aby sa nám ozval. Mám osobnú skúsenosť a podarilo sa mi uloviť jelenia, ktorého som celé ráno sledoval. Ten jeleň mi zalahol na takej skalnatej plošine, kde sa k nemu nejakým spôsobom nedalo dostať, a ručal, odpovedal mi po ležiačke, ale absolútne som ho nevedel pohnúť z toho jeho denného stanovišťa. A práve pomocou tejto vábničky som docielil to, že ten jeleň sa postavil, zišiel mi z tej skalnej plošiny pod skalu, takže sa mi ho dalo uloviť. Bol to stredne starý jeleň, ktorý veľmi dobre reagoval na túto vábničku. Ďalšiu skúsenosť mám s hosťom. Bol to jeleň 4. vekovej triedy, mal jednu jelenicu v nepreniknutelnej húštine a v takých močariskách okolo sa ozýval a nedalo sa ho nejakým iným spôsobom odtiaľ loviť. A pomocou hlasu rujnej jelenice sa ho podarilo z tej húštiny vytiahnuť. V podstate tú jelenicu svoju nechal v tej húštine a vyšiel za týmto hlasom rujnej jelenice a mohli sme ho posúdiť a hosť mohol loviť. Takže táto vábnička je naozaj veľmi účinná a všetkým ju doporučujem. Tým, že je laditeľná, tak sa dá ten krúžok posunúť do toho zárezu číslo 1 a docielíme vyššie ladenie tej vábničky a vieme tým pádom imitovať hlasy danielej zvery. Tá sa ozýva týmto bekaním aj mimo ruje. V podstate tá dančia zver, ktorý ste sa s ňou už niekde v teréne stretli a je tam veľký rúdel alebo väčší rúdel, väčšia črieda tej holej zvery, tak tá dančia zver je veľmi hlučná a tie mláďatá a samice komunikujú týmto bekaním medzi sebou. Veľakrát sa traduje, že danielia zver sa vábiť nedá, že daniel v ruji sa vábiť nedá.
Je pravda, že Daniela neprinútite, aby prišiel ku vám tak ako jeleň na napodobnenie toho rujného rochania, ale napríklad prídete na lokalitu, neviete, kde sa ten Daniel momentálne nachádza, je ticho, Daniel nerochá a ak si ho nechcete zradiť, tak ho potrebujete vyprovokovať, aby vám zarochal, aby ste vedeli teda, v ktorej časti tej lokality sa ten Daniel nachádza, tak ho viete vyprovokovať pomocou tejto vábničky. Budem imitovať viacero kusov holej zvery, ktorá sa dala do pohybu a začala sa ozývať a do toho viem veľmi jednoduchým spôsobom, takým hrdelným hlasom zarochať, tak aby som imitoval to, že na rochanisko prišiel iný Daniel a začal nejakým spôsobom znepokojovať čriedu toho hlavného Daniela. Takýmto spôsobom imitujem to, že iný Daniel prišiel na rochanisko, začal znepokojovať Danielky s mláďatami a vyprovokujem toho domáceho pána, ktorý niekde oddychuje, v húštine je zalahnutý, aby aspoň zarochal a tým pádom ja som vedel zistiť, kde Daniela na rochanisku mám. Takže táto vábnička, ktorá sa nazýva Rujná jelenica, je z edície Foxline, je veľmi dobrým pomocníkom pri love jelenia v ruji, imitujeme rujnú jelenicu a pri love Daniela počas Danielej ruje, kedy vieme tiež tohto Daniela vyprovokovať, aby sa nejakým spôsobom hlasovo prejavil a vedel som oboznať, kde je. Všetci záujemcovia si túto vábničku môžete objednať u firmy Lowtech na internetovom obchode www.lowtech.sk.